kamaráti, dneska točím nové video o Tismivente a posúde sa pekný Tismivent. Dneska tu budem, takže sklavíte veľkú zábavu. Takže uvidíme. Takáte, už som tu v Tismivente a posúde sa tu perfektne. Konečne som išiel do Francúzska, do Tismiventu. A konečne sa tu odýchnem od natáčaní aj konečne. Za to trošku popechať sa, potom pôjdem do toho hradu, ježiš, aké to perfektne, to bol môj sen, kamoši. Už veľmi dávno to už bol môj sen, ty poďo. Mám taký giganský sen, taký som šťastný, že som v Tismivente ľudia. Ti už sa prechádzam takto pekne, ako toto strašne pekne tamto Tismivente, tak, toto je. Ahojte! Čaute. Čo? Chcete mi Peter kolásať? Viete, pani, ja nemám tak kolásány, viete? Neumím tak kolásány, viete? Pane, vy čo ste mašetí? Pane Bože! Pane, Ježiši, ide za mnou, kamoši. Čo nám treba? Ja vám nezjem ten kolásán, Ježiš. Ježiš, kamoši. Ježiš, to môže byť nejaký treba výchov utiec a skovať sa od neho. Výchov asi ide za mnou ešte. Trošku nevácem. Káže, musím výchov sa niekde schovať, nejakú dobu skrýšu bájsť. Tam sa musím schovať, a v mene mašeho ten Francúz, ktorý tu robí a pretáva tieto kovasády, Pane Bože. Ide za mnou, kamoši. Môj Bože. Dúfam, že ma nemáte, kamoši, ten Francúz. Pane Bože. Zastav. Dúfam, že tu není, kamoši. Skoval som sa. Dúfam, že tu není. Je tu atrakcia a tam pôjdem sa skovať. Čiba tam dúfam, že nemáte. Dúfam, že on neposlal tento Tismivent, ale asi tu robí. Bože môj, tak. Alebo už idem, nevidím ho tu vôbec. Ja neviem. Kaláti! Mašiel ma, Pane Bože! Ide za mnou! Ježiš, už je určite za mnou, ide. Rýchlo zadnúci na tento vozík. Pane Bože. Rýchlo. Pane Bože, kamoši. Zasekol som sa. Tam je slepá ulička, treba vyskočiť z vozíka, odísť preč od toho Francúza šibnutého. Treba sa schovať, no nemáš, jo. Káte, utekám. Jo. Dúfam, že nejde za mnou. Pane Bože. Môj Bože. Udia. Tak, dúfam, že niekde sa schovám, ale už nebudem a máhane ten vrah. Jež nejde za mnou. Sláva Bohu, udia. Že on nejde ten vrah ma zabiť. Káti, som schovatý a tam som videl toho Francúza, vožil do tohoto domu, takže ja pomaly musím utiec od toho všimnutého Francúza. Káti, už utekám a neviem, kde je ten Francúz, takže OK, treba rýchlo sa, kamoši. Našiel som stábu, kde sa môžem schovať, takže tam sa schovám od toho Francúza, Pane Bože. Dúfam, že ma nechytí. Vôbec a nezabije ma. Je strašne agresívny, treba máš nejakú pomoc, ale ja neviem, to tu je tomto Tismivente robí, takže on tam už ide. Tak, utekám. Takáti, už som tu pri tomto meste a čakaj, asi ide za mnou, Ježiš, ide za mnou, tam bol, rýchlo, on ide za mnou, ten Francúz, Pane Bože, ja som v sebe uličke, počkajte, očupem ho,
Tak, dúfam, že vojde. Vošiel, sábu, rýchlo utekám. Dúfam, že nejde za mnou. Ľudia, dúfam, že on nejde za mnou a tam. Fú, tam som ho odšúpal. To je veľmi dobré, že som odšúpal toho Francúza šipnutého. Nie, Káši, ide za mnou. Asi spadá, že tam nie som. Pane Bože, rýchlo, pomoc. Chcem ho zabiť. Ten Francúz. Rýchlo, idem byť túto chalúbku skovať sa. Možno tam na nemá ide. Pane Bože, ide za mnou, je pivie. O môj Bože. Rýchlo, utekám. Kde mám utiec, ale ma nemašiel. Celú dobu ide za mnou. Nechcem tvoj klasán. Káti, utiekol som asi od neho a už neviem, kde je. Dúfam, že nejde za mnou, ale utiekol som. Sláva Bohu, to všipnutého Francúza. Fú, som aj unavený od neho. Pane Bože, taký agresívny celú dobu. Fú, dúfam, že tu... Čo to sú za kroky? Ja počujem... Francúz! Káti, ten Francúz asi už neváce, už nejde za mnou, sláva Bohu. Rýchlo utekám, kamoši, skoval sa do tohoto lesu, aby ma nemašiel. Pane Bože, ide pomaličky za mnou. Rýchlo. Kamoši, utekám. Ježiši, môj Bože. Rýchlo. Skovávam sa do tohoto mojimi lesíku. Káti, tu je lapirín a tam sa sem skôr a som okrebal toho Francúza. Tak Káti, už som sa tu skôr a dúfam, že nesedem toho Francúza. Tak, môže o toto nesnem, Pane Bože. Tak kamaráti, kde ste to som toto lapiviete vôbec toho Francúza a už utekám preč. Dúfam, že ma nemáte nikde. Dúfam, že sa tam zostal na štitovom lapivíte a nevypere sa tam. Bože môj. Už ani nevácem. Tak zatiaľ sa asi popechám v tomto týsnimente a už nikdy nestrenem toho šibnutého Francúza. Konečne mám pokoj, konečne sa tu môžem prejsť na to úžasnom Disneylande, kamoši. Tak som sa tešil, zahápal som peniažky, už veľmi tam. Ježiši, vypal sa z toho labyrintu, Pane Bože, už iška za mnou. Musím ísť rýchlo tam sa niekde musím schovať od toho Francúza. Ježiš, uteká za mnou, Pane Bože. Pomoc, nikto mi nevie pomôcť, Pane Bože. Rýchlo. Tam je kušiel, tam sa schovám. Tam dúfam, že ma nemá. Ide, Pane Bože. Tak, už ja neviem, kde môže. Už za mnou. Pane Bože, ide za mnou celú dobu. Ježiš. Francúz, prestaň. Ježiš, tak dúfam, že ide mimo. Dúfam, že prebehol asi mimo ten Francúz. Počkaj, nevidím ho. Asi mimo prebehol. Tam je kamoši, vidím ho. Nemašiel ma asi. A tam uteká. Pane Bože, treba utiec a niekam utiec rýchlo, aby ma ten Francúz nechytil. Pane Bože. Ježiš. Tam ešte niekam išiel. Pane Bože, vidím ho tam, kamoši. To kamoši, utekol som. Tam je! Môj Bože, ja si celú dobu išiel za mnou. Rýchlo, toho ladu, tam sa musím niekde schovať. Aj ma nechytil. Dúfam, že nejde za mnou. Môj Bože.
kamoši. Pane Bože. Rýchlo. Môj Bože. Treba sa tu schovať v tomto tisný hráte. Tak, rýchlo. Zabehol. Pane Bože. Uteká. Pane Bože. Nie. Je zodbásca. Nie. Francúz. Ti padol. Ježiš, ide tam ešte. Môj Bože. Treba rýchlo vyskočiť, kamoši. Je tu. Pusti ma. Uchol som si nohu. Pane Bože. Ide za mnou. Čo ti treba? Nesiem tvoj glasom. Káti som hore. Tu je ten Francúz. Pane Bože. Ja sa ho bojím. Kamaráti, on padol. Yes. Káti, keď sa vám páčilo toto video, postavte like a odber. A dúfam, že už nikdy nestredem toho Francúza, takže budem asi sami končiť. Ahojte!